Na prípravu zdravého boršča podľa Mačingovej budeme potrebovať na kocky nakrájanú misku mrkvy, petržlenu, zeleru, kalerábu, zelenej papriky a 3 misky na malé kocky nakrájanú cviklu. Korenie: soľ, mleté čierne korenie, mletá rastca, 5 bobuliek nového čierneho korenia, mletá červená paprika, 3 bobkové listy, paradajkový pretlak, 2 strúčiky cesnaku, 1 stredne veľkú cibuľu a olej. Do oleja pridáme všetku koreňovú zeleninu. Necháme orestovať aspoň 15 minút. Do orestovanej zeleninky pridávame soľ, čierne mleté korenie, zahrstvo mletej rastce, 5 kusov nového korenia, 2 kusy bobkového listu a papriku. Opäť chvíľku porestujeme. Pridáme štipku mletej papriky. Zalejeme pol litrom vody a necháme variť, až kým koreňová zelenina nezmäkne. Po zmäknutí koreňovej zeleniny pridáme cviklu a varíme ďalej. Na olivový olej pridáme cibuľku, ktorú osolíme. Ďalej pridáme cesnak. Pridáme pretlak. Zalejeme vodou. Pretlak necháme prevrieť a následne ho vlejeme do polievky.